Predstavte si, že dostanete ponuku, ktorá sa neodmieta. Presunúť sa do obdobia, kde tajné a nelegálne dohody, či sprisahania, menia priebeh dejín. V čase, keď odvaha a stratégia ovplyvňujú životy mnohých. Volám sa Adam a spolu s našim veľmi talentovaným tímom vás chceme pozvať na takúto cestu históriou. V našej hre The Law of Three. Verím, že vás naša vízia a úsilie zaujímu natoľko, že sa stanete súčasťou našej cesty a pomôžete nám doviesť projekt do vašich rúk. Veľa z vás určite pozná kultové diela ako Kmotor alebo Mafia. Pri sledovaní alebo hraní týchto kultových diel ste sa určite aspoň raz zamysleli nad tým, aké by to bolo stať sa hlavnou postavou. Byť Donom Vitom Corleonem alebo Donom Salierim. Alebo stať v opozícii ako Frank Hammer, ktorý dolapil Bonnie a Clyda. Áno, film Highwayman je tiež skvelý. V prípade, že vám to ešte nedošlo, tak dej našej hry sa odohráva v burlivých 20. rokoch počas americkej prohibície. Je to éra, kde sa ľudia pokúšajú zastaviť chaos spôsobený alkoholom. Avšak tento boj nie je úplne úspešný a spôsobuje skôr väčší chaos. Začínajú vznikať tajné pálenice a takí moonshinery sa oveľa viac dostávajú do popredia. Títo nelegálni výrobcovia chrlia obrovské množstva tovaru, ktorý je potrebné distribuovať do rôznych podnikov. To je presne práca pre impéria ako to Al Caponeho. Mimochodom, v hre sa môžete dozvedieť, ako získať jazvu ako on. Spoiler medzi nami, nesprával sa slušne, ale drzo. Pýtate sa, čo robí našu hru jedinečnou? Obzvlášť hrdí sme na eventový systém, ktorý vám ponúkne nové zážitky pri každom prechode. Určite poznáte taký ten obrazok, kde sa porovnáva, ako rozprávajú príbehy bežní smrteľníci, my, a ako ich rozpráva George R.R. Martin. V rámci nich budete vykonávať rozhodnutia ovplyvňujúce váš biznis. A budete tak musieť premýšľať ako pri obyčajnej hre v šachoch. Závery vašich rozhodnutí budú mať následky, ktoré môžu skončiť pozitívne, ale aj smrťou vašich členov, obyčajnou pokutou, prípadne korupčný systém vám umožní manipulovať mužov zákona pomocou vydierania alebo úplatkov. Tak si pripravte tučné šeky na pokuty, pretože ich bude mnoho. Každý z nich bude mať ale iné hranice, takže budete musieť plánovať opatrne. Avšak to, či sa vám podarí otočiť ruku zákona vo váš prospech, už nebude tak jednoduché. Chceli by ste vytvoriť vlastné impérium po vzore Al Caponeho, alebo sa vydáte po stopách Johna Daltona zo seriálu Yellowstone, vykonávať nevyhnutné zlo pre ochranu svojich blízkych. Výber je na vás, ale pamätajte, že každé rozhodnutie bude mať svoje následky. V prípade, že som vás zaujal natoľko, že by ste chceli stať po našom boku, tak by som vás chcel poprosiť o zváženie zaslania výpalného. Vďaka nemu zvládneme vytvoriť ešte dodatočné mechaniky, ktoré vytvoria ešte lepší zážitok. Vy tak získate skvelý pocit z podpory, ale hlavne veľké množstvo zážitkov. Pretože o nich to práve je. Zároveň vďaka možnostiam na našom komunitnom Discorde získate možnosť ovplyvniť vyslaný obraz našej hry pomocou komunitného hlasovania. Spolu s vašimi nápadmi tak vytvoríme produkt, ktorý nám všetkým prinesie radosť. Na záver sa vám chcem ešte poďakovať za to, že ste si video vypočuli. Nebojte sa pripojiť na náš Discord server a napísať nám svoj názor. Staňte sa súčasťou našej komunity a diskutujte spoločne, ako sa hra vyvíja. Tešíme sa na vašu účasť a podporu na tejto zrušujúcej ceste. Dovidenia!